Máme za sebou štvorňové Jakubovské hody. Začali sme vo štvrtok koncertom v kostole svätého Jakuba, Mestský komorný orchester s našim rodákom Stankom Paluchom. Myslím si, že všetci, čo boli, neoľutovali. Bol to iný zážitok, bola to trošičku vážna hudba, trošičku jazzu, ale ozaj skvelé a myslím si, že diváci sa bavili. Pokračovali sme od piatka, od rána, stánky na námestí, rozvoniavala cigánska, rozvoniavali dobrodky. No a večer sme sa stretli na skvelom programe. Začali sme miestnymi kapelami a završili sme to tublatankou. Napriek tomu, že tublatanka kvôli technickým problémom meškala zhruba hodinku a pol, drvivej väčšine ľudí to nevadilo, zabávali sa, tancovali, niektorí popíjali pivečko, kofolku, dobré jedlo, čiže zábava dobrá, tublatanka skončila okolo polnoci, ale my sme sa rozchádzali okolo 1:30 odtiaľto z námestia. Samozrejme sobota hlavný deň, kedy bohužiaľ museli sme zrušiť kvôli počasiu pochod, ktorý bol naplánovaný od Domu kultúry na námestie, ale pokračovalo sa slávnostným otvorením a detským programom, vystúpili heligonkári, vystúpili mnohé miestne kapely a opäť večer završený skvelým koncertom Iné Café a diskotékou Oldiskou, ktorú mnohí z vás chvália doteraz a pýtajú si ju na budúce ročníky, čiže budeme pokračovať v tom. Tuším, že hudba dohrala okolo 1:00 v noci, opäť veľmi skvelá zábava. Nedeľa už bola trošičku horšia v počasí, zastihol nás ten front, ktorý nám sľubovali, respektíve v úvodzovkách sľubovali, ale podvečer, kedy mal prísť hlavný headliner nedeľného večera Ikonito, sa ako keby zázrakom mraky rozpustili a skupina Ikonito zahrala svoj skvelý koncert, podpisovanie ešte pol hodinu potom, takže opäť hovorím, Jakubovské hody, výborná akcia, skvelý projekt a ja sa teším. Už dneska pripravujeme ďalší rok, takže priatelia, vychutnávajme dozvuky Jakubovských hodov a vidíme sa na budúci rok.